Tak zdravím vás pri krátkej ukážke toho, čo všetko viete robiť s týmto keyboardíkom. Klasicky na začiatku, tak ako pri každom z nich, viete znieť ako klavír. Takže basic klavír má možnosť. Prípadne si tam viete nastaviť sustain, ak nemáte pedál k dispozícii, čo znamená, že tón viete držať a zniete plynulejšie. A po mojej pravej ruke vidíte tlačítka, kolieska, ktoré zabezpečia, že viete rozšíriť tento zvuk buď do nejakej koncertnej haly alebo len do izby. A to sú také klasické bežné veci, ktoré používate. Viete si to ponastavať tak, ako potrebujete. A tak máte tam možnosti druhých hlasov, takže sa s tým viete celkom vyhrať. Pokiaľ nechcete znieť ako klavír, máte tam veľa možností iných, napríklad voice, styly, viete si to pokombinovať. Keyboard má rôzne množstvo multipadov, OTS možností, takže viete zahrať niečo svižné, niečo pekné, alebo niečo pomalé, čo chcete. A viete sa s tým skrátka vyhrať. Má to všetko, čo v tom štandarde je, plus navyše nejaké moje vlastné štýly. Takže tak, môžete znieť proste cool, keď na tom chcete vedieť hrať. Budem rada, keď si to niekto vezme. Ja už mám iné hobby a nemám čas sa tomu venovať tak ako kedysi. Takže tak. Hej. To asi všetko. Píšte, kričte, volajte, ak chcete vedieť viac. Idoko. A ešte, samozrejme, aby som nezabudla, v cene máte púzdro ku keyboardu, ktoré takisto niečo stojí, máte k nemu pedále, ktoré sú dva. Jeden taký jednoduchší, druhý profesnejší, mne sa nechce riešiť, vyhadzovať proste niektoré, nechajte si to kľudne. Dávam to celé, aké to je. Napájací kábel originál, stoja na noty a takisto vám tam necháme redukciu na sluchatka, lebo však keď ich budete chcieť, museli by ste si to dokúpiť alebo zháňať, takže je to tam celé, aké to mám, je to v púzdre a je to pripravené.